Ahoj, ja som Marek a dnes prišla za mnou nejaká pani z protokolu, že by som si za žiadnu cenu nedával nejaké tričko a tepláky. Neviem, že vraj nejaké veličenstvo alebo čo. Že sa nemám pozerať priamo do svetiel, nechápem, a pustiť volant skôr, ako pustí on. A vraj nejaký král či čo, neviem. No tak dneska takto. A dneska z Renault Megane RS Trophy po takej tej omladenej verzii 2021. No a prečo? Vcelku jednoduché, pretože 300 koní, 420 Nm, natáčanie zadnej nápravy, no a odznačík RS. Áno, nie je o jazdení na čas. Nepoužívame stopky a nesnažíme sa ani auto tlačiť na nejakú hranu. Je to skôr o maximálnom možnom navnímaní toho užívateľského rozhrania, ktoré sa vám potom snažím veľmi zodpovedne sprostredkovať. Režim race, prevodovka na manuálny režim s týmito krásnymi pádlami. No a ideme to vyskúšať. Nechápem, s akou ľahkosťou sa to auto rozbehlo, ty kokos. Toto je Megane. Hravosť toho zadku je nesmierna. Wow. Toto nevie žiaden ostrý hatch. V tomto podaní to je nesmierne toto. A to slovo som dnes použil. Bez slov. Fúha. To ako keby človek na všetko ostatné zabudol. A ten svor sa tam opre. Ja neviem, ale kto má problém s znížením objemu motora na 1,8, tak neviem, z čoho ten jeho problém vychádza, lebo toto je tak robustný prejav toho motora. A obmedzovač nepustí, to sa mi veľmi páči. Stačí si jemne doťuknúť tú brzdu. To, čo predvádza v tej zákrute, tak to mi príde až neuveriteľné na to, že to je auto s predným náhonom. Pozri na to. A tá prevodovka. Dovidenia. A to, čo dokáže kombinácia toho riadenia s tou zadnou nápravou alebo celkovo s podvozkom, je famózne. Posed za volantom, o áno, pretože toto sa na tom podpisuje. Uchop volantu z hľadiska konštrukcie, o áno. Z hľadiska efektivity v súvislosti s gripom ruky, nie. Pretože tam, kde sa volant drží dať hladkú kožu a tam, kde sa nedrží dať drsnú alkantaru, mi príde nezmyselné, malo by to byť naopak, keď už, ale image marketing, dajme tomu. Riadenie, o áno, ani nejak neviem nejaký konkrétny prívlastok k tomu dať, iba to o áno. Bočné vedenie sedadiel, tu sú príplatkové rekara, za 2200 proste musí byť o áno, jedný z najlepších sedačiek, v akých som kedy sedel. Sila a ťah motora. Všetci tí, ktorí znevažujú zníženie objemu na 1,8 z pôvodných dvoch, vravím, o nie, pretože sila a ťah motora, o áno. Výborné. Akustický prejav, o áno. To je proste ako motor,
tak ten výfuk v tak fantastickej symbióze, že to jednoducho vytvára iba dobrý pocit. Práca automatickej prevodovky EDC vzhľadom na nádherné kovové staticky umiestnené pádla, čiže sa to netočí s volantom, ale je to proste na mieste, čiže človek vie, kedy má podradiť, alebo ktorým podradiť a ktorým nadradiť. Robustný prejav toho motora. Som to ani v tom automatickom režime nepoužíval, chcel som to iba v tom manuálnom, kde si sám radím a celý ten dojem je o áno z tej prevodovky. Fantastické. Čo sa týka podvozku, tu sa nemusíme baviť, tu kompromis neexistuje, to auto je až pretekársky tuhé. Na tento rozmer, ktorý tu skúšame, podvozok o áno, s kontrolou a natáčaním zadnej nápravy, fantázia. Pneumatiky Megane RS Trophy obúva Bridgestone Potenza S007, čo sú v podstate homologované semisliky, v rozmere 245x35x19, nič iné ako o áno. Tie gumy proste fungujú vynikajúco. Benevolencia stabilizačného systému. V režime race, v jazdnom režime race, sa dá úplne vypnúť, respektíve je úplne vypnutý. A pokiaľ niekto rád tancuje, tak samba je to, čo tento Renault dokáže cez ten zadok. O, áno, stabilizácia nastavená fantasticky. Brzdy dám jednoduché áno, vzhľadom na to, že ono to funguje, ono to aj brzdí aj vďaka tým pneumatikám v tej kooperácii s nimi. Ale úprimne, už som asi rozmaznaný z toho, čo všetko dokáže to auto, ale úprimne pri tých brzdách by som prijal trošičku väčšiu razanciu. Ale inak áno, oni fungujú výborne. Rozmiestnenie pedálov, tu sa dostávam do schizofrenickej polohy, neviem. V jednom momente je to, že áno, v jednom momente mám pocit, že záleží asi od zakruty, že ma to ťaha viac doľava a neviem na tú brzdu tou ľavou nohou dočiahnuť. Takže dám také, že áno, nie. Renault Megane RS Trophy 2021. A dnes som si ani nemohol dovoliť sa nejak čudesne posadiť ku kolesu alebo lahnúť si pod kufor, pretože si to vyžaduje serióznosť. Pretože pokiaľ sa bavíš s niekým, kto je na vrchole toho svojho segmentu, tak jednoducho musíš stáť. Hoci to nie je úplne každému prirodzené. Čo je však absolútne prirodzené, je, že toto auto je z môjho pohľadu, neskromne si dovolím tvrdiť, najlepším ostrým hatchbackom súčasnosti. A v podstate k tomu nemám viac čo dodať. Je to top. Je to král.